Dobrý deň, pristúpime k vyžrebovaniu finálového turnaja kategórie starších žiakov, ktorý bude 20. až 22. mája v Starej Ľubovni. Družstvá sú rozdelené do dvoch skupín A, B po 4, takže poprosím kolegynku, aby sme najprv hodili do osúdia víťazov oblastných súťaží tých 4 krajov. To sú vlastne Nové Mesto nad Váhom, Svidník, Revúca a Ešveka Bilíková. A budeme ich ťahať najprv s číslami 2 a 4 a takto ich nasadíme do skupín. Čiže do skupiny A bude mať číslo 2 Slávia, Svidník. Svidník, výborne. Číslo 4 v skupine A dostane kto? Bilíková. Bilíková, Bratislava. Číslo 2 v skupine B bude mať kto? Nové Mesto. Nové Mesto nad Váhom. A číslo 4 v B skupine dostane Revúca. No a teraz dáme dve družstvá z východu, a to sú Eška Gymnázium Humenné a VKM Stará Ľubovňa, ktorých rozdelíme do dvoch skupín. Čiže najprv vyťahneme jedného, ktorý bude s číslom 1 v skupine A, a potom druhého, ktorý bude s číslom 1 v skupine B. Poprosím, ťaháme. Stará Ľubovňa bude v skupine A, číslo 1, a v B skupine bude s jednotkou Humenné. No a číslo 3 vyžrebujeme týmto dvom družstvám Púchovu a Žiline, ktorí budú vyžrebovaní do skupiny A a B. Takže najprv do skupiny A s číslom 3, zamiešame to dobre. S číslom 3 do Ačka bude Žilina a s číslom 3 v skupine B nám zostal Púchov. Takže rekapitulácia. Starší žiaci finálový turnaj v Starej Ľubovni 20. až 22. mája. V skupine A nastúpia družstva s nasledovnými číslami. S číslom 1 VKM Stará Ľubovňa, číslo 2 VK Slávia Svidník, číslo 3 VKM Žilina a číslo 4 Ešveka Bilíková Bratislava. V B skupine nastúpi volejbalový klub Gymnázium Humenné s číslom 1, potom s číslom 2 volejbalový klub Nové Mesto nad Váhom, s číslom 3 Ešveka Púchov a so štvorkou nastúpi AVK Magnezit Revúca. Ďakujem.